doplnenie neúčasti poslancov demokratického klubu na zasadnutí mestského zastupiteľstva dňa 6.9.2011. Podľa článku 3 odsek 2 písmena C a článku 8 odsek 4 odvolacieho poriadku z poverenia poslancov demokratického klubu ospravedlňujem neúčasť poslancov demokratického klubu na zasadnutí mestského zastupiteľstva dňa 6.9.2011. Pôvodom je hlavne zmena hodiny podania mestského zastupiteľstva, ku ktorej došlo v danom prípade posunutím na 9. hodinu, pričom doposiaľ bolo v čase od 13.00 hodín a nedodržanie veľkých časových medzi vymedzením zasadnutia, ktorý je určený článku 5 odsek 2. Rovnako došlo aj k prísunu dodatkov materiálnom rozpore článku 7 odsek 2 rokovacieho poriadku, čo je tiež menej ako stanovená lehota. Samozrejme, rešpektujem stanovisko ľavicového bloku, pretože chápem aj to, že v danom prípade je tam veľa učiteľov, ktorí majú teda školské povinnosti, takže to je v poriadku, to rešpektujem, ale mrzí ma to, že teda práve stanovisko, ktoré mi napísala a poslala nielen pani poslankyňa, pani predsednička demokratického klubu, nie je v súlade so stanoviskom toho klubu, ktoré sedelo včera. Mám taký pocit, že to nie je to niekto úmyselne roztáča na tú politickú hru, ale som pripravený na politický zápas a ja sa nebojím nikoho niečo, ako to povedala takéto istá pani. Tento dnešný krok poslancov, teda hlavne čo sa týka demokratického bloku, vnímate, povedzme, aj ako nejaký taký útok na svoju vlastnú osobu? Nevnímam to, rozumiete, pretože ja som práve prekvapený, že v danom prípade viem a mám informácie o tom, že stanovisko demokratického klubu je úplne iné, ako mi poslala pani poslankyňa Valušová ako predsednička demokratického klubu. A toto nie je v súhľade v podstate s klubom a s jej názorom. Takže treba to hľadať nejaký kompromis, ale skrátka, treba nájsť pravdu, kto vlastne má pravdu. A aké máte informácie, ako bolo stanovisko demokratického bloku? Nerád by som teraz momentálne o tom hovoril, takže je to tak, ako som mal pravdu. Trošku sa cítim v takej nevďačnej pozícii, lebo je to pravda, že my sme sa včera dohodli na zasadnutí nášho poslaneckého klubu, že sa nezúčastnili dnešného mestského zastupiteľstva. Dôvod bol ten, že na základe telefonickej dohody s druhým poslaneckým klubom naša predsednička a predseda poslaneckého klubu ľavicového sa dohodli. Len bohužiaľ sa stalo to, že niekto podal skreslenú informáciu, čo som sa ja dozvedel len dneska ráno, lebo ten list, ktorý citoval pán primátor, pani doktorka Valušová, ona si myslela, že vlastne takýmto štýlom naformuluje ten list. Konkrétne uznesenie my sme neprijali, ale bola dohoda, že nikto nepríde. Len tá skreslená informácia vlastne vznikla z toho, že pani doktorka podala informáciu na základe telefonickej dohody s predsedom druhého poslaneckého klubu, že od nich nikto nepríde na dnešné mestské zastupiteľstvo. My sme to akceptovali a na základe toho podnetu my sme sa dohodli, že tiež od nás nikto nepríde. Telefonicky bolo oznámené, aspoň pani doktorka Valušová mi to tak povedala, že oni sa dohodli, že pán predseda poslaneckého klubu napíše v mene všetkých poslancov, že na dnešnom zasadnutí sa nezúčastnia. Ale dneska ráno som sa dozvedel, že bohužiaľ sa to nestalo. Telefonicky som oslovil aj pána predsedu druhého poslaneckého klubu a on to popieral a povedal mi doslovne, že individuálne sa dohodli, že každý sa ospravedlní pánovi primátorovi dôvod neúčasti na mestskom zastupiteľstve. Ja osobne mám teda pocit, že mám pripravenú ústnu správu, čo sa týka rozvoja